si myslíte, že sa dialo 17. novembra 1989? Neviete? 17. november. 17. november, nejaká revolúcia. Aká? No, nežná revolúcia. Komunizmus potom. No. A... To nebol pád komunizmu, alebo niečo také. A štrngalo sa tými kľúčmi a tak. Viete čo, nemám ani šajny. Nie, bohužiaľ. To nebola náhodou tá nežná revolúcia? Nemôžem využiť nejakého priateľa? No môžeš, ak si myslíš, že ti niekto dá vedieť, alebo teda, že ti poradí, nech sa páči, no jasne. Môžem, hej, využiť. Nedvíha. Z histórie 17. november 1989. No, nežnú revolúciu. Neviem. Deň študentstva alebo pád komunizmu. S tými kľúčikami boli v No, Prahe na a čo to námestí. bolo? No, aby im skončilo sa komunizmus. Komunizmus padol. A Áno, 17. novembra. Pád komunizmu. 17. november 1989. Deň padlých hrdinov, Ešte skúste porozmýšľať? vojakov, S kľúčami na námestí. hodinárov. Vážne neviem. A čo? To je taký štátny sviatok? Vieš, aký sviatok budeš mať 17. novembra? No jasné. Narodeniny. Vieš študentstva? No, výborne! Nežná revolúcia, teda vlastne študenti sa postavili proti režimu a vlastne ukončilo sa také obdobie bezprávia a teda začala sa nastavovať demokracia. Neviete, a... Čo ja viem? No, myslím, že tie kľúče na námestí a spevy a taká nežná revolúcia. Sviatok je, to viem, ale neviem čoho. Takže bola nežná revolúcia. Deň študentstva, nie? Aha, a čo to znamená? Už sa vtedy Nežná dialo? revolúcia. Zostaviť? Či? Nie, počkaj. Neviem, fakt teraz som vybitý trošku zo školy. Ja to boli tie... neviem. Revolúciu. A čo sa vtedy dialo? Ja som ju zažil. Som prišiel domov z vojny a išiel som po námestí štrngať kľúčami. Doby. Ďakujem.